ten slávny herec Alex Kalno. Áno. Zostať diskrétne. Koľkokrát ti to mám ešte zopakovať, že pred ľuďmi nie? V utajení. Akože teplý. Ale čo ste o tom nepočuli? Prosím vás, to sú obyčajné reči. To bude chcieť. To sa už človek nemôže ani len najesť bez toho, aby ho obťažoval bulvár. To by ho nesmeli načapať s iným chlapom na letiskovom záchode. Maximálny herecký výkon. Idem sa ženiť. A kedy? Zajtra. A kde? Tu. A so ženou. Váš komediálny seriál. Dokážete tú svadbu dať dokopy? Ale problém bude s nevestou. Ja sa ešte nechcem vydávať. Čo je tu taký frkot? Prepáčte, ale o tom, že sa tu chystá svadba, s vami nemôžem hovoriť. Chcel som povedať Krstiny, promócie, pohreb. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.